Dielo 1+1 rovná sa les je nedaleko nádherného košatého dubu, ktorý bol aj vyhlásený ako strom roka. Moje dielo jednak spája tento nádherný dub a históriu Drnavy, ktorá je spojená s andrašiovskými železiarňami. Vyrábali sa tam oceľové konštrukcie, postavil sa tam most, ktorý prepojil prvýkrát Budu s Pešťou. Zároveň sa snažím spraviť dielo, ktoré by nejakým spôsobom vyrastalo z ocele. Je to kmeň torzo butľavého stromu. Ale zároveň mi prišlo ľúto, že nie je takýchto stromov viac a musíme ich vyhľadávať a robiť z nich stromy roka. Pritom všetky stromy, ktoré rastú, majú potenciál narásť do takéhoto objemu. A je to trošku teda aj pamätník všetkých padlých stromov. V podstate si človek môže obliecť kožu toho stromu, lebo to vnútro, to jadro tam už nie je a to vytvára človek, keď do neho vstúpi. Vnímam umenie ako zmysluplné iba keď spôsobuje radosť tomu, kto ho vytvára a tomu, kto ho prijíma. To je podľa mňa celá podstata výtvarného umenia. Spríjemňovať život všetkým zúčastneným.